Predstavila si kolekciu na jar a leto, moja klasická otázka. Čo bola tvoja inšpirácia? Dlhšie som rozmýšľala tentokrát nad kolekciou a chcela som sa zamerať na niečo také viac nositeľné. Takže skôr som chcela ísť tým štýlom a tým, že poslednú dobu sledujem zase veľmi veľa teplákovej módy, tak stále sa držím tej elegancie. Ty si aj hovorila, že už trošku upúšťaš od takých odvážnejších modelov a že sa zameriavaš už na také veľmi ženské modely, ktoré viac zakryjú ako odhalia. No väčšinou ja ani neodhalujem veľmi, ale ako samozrejme niekedy sa to žiada, ako nie som zastanca výstrednosti v tomto zmysle. Ale čo sa týka, závisí asi od tej nálady, ako som naladená, že či mám chuť na niečo také viac teatrálne, alebo ako by som to nazvala, niečo také vystrednejšie, ale nie v tom zmysle, čo sa týka odhalovania, ale skôr nejaké tie tvary, alebo niečo také výrazné, niečo iné. Čo sú pre teba mazev kúsky na túto sezónu? Aké? Pardon? Mazev. Aha. No, ťažko povedať, ale určite nejaký kúsok od Zuzany Hakovej. Ako dlho ti trvala tvorba tejto novej kolekcie? Asi, no, keď tak počítam, možno nejaké 2-3 týždne sa to vyvíjalo. Nesla sa iba v jednom tóne, v takých nude farbách. Prečo? No, bola tam aj taká výrazná žltá, taká skôr, ako sa povie, horčicová, tak? Áno, presne, horčicová. Tak nejak som asi bola naladená, takže bola som naladená na nejakú takú jednoduchosť. Prezrať, čo ešte chystáš do budúcna? No, je to momentálne ako viacej, čo chystám, ale tak pekne postupne zase začínajú vlastne nejaké prehliadky a tak ďalej, nové kolekcie, nejaké svadby a tak. Takže pracovne, ale zameriavam sa aj na zákazkové šitie.